Dámy a pánové, vítám vás v evropském studiu Servilum. Všichni muži Evropy perou v pracím prášku právě této značky. My sme mali takú malú oslavičku v práci, riaditeľovi sa narodil syn, tak sme to tak oslávili. No, na úvod sme si dali taký malý aperitív, potom sme si dali hlavné jedlo, bol to moravský bravčový vrabec s knedlíčkom zemiakovým. Potom som si dal jedno pivo, ale nejako mi nesadlo, tak som sa vrátil späť k tomu jedlu. Dal som si pre zmenu špenátik s mesičkom a s knedlíčkom zemiakovým, ale ani to mi neurobilo dobre, tak som sa vrátil opäť k tomu pivu a dal som si jednu becherovku, aby to lepšie vytrávilo. No a potom som zistil, že vlastne som zase hladný. No tak som si dal ďalšie jedlo, tentokrát to bolo lečo s klobáskou výbornou a potom som si dal šľahačku a potom som si dal mrkvičkový šalátik. Ale neurobilo mi to dajako zrovna dobre. Vrátil som sa opäť zase k tomu pivu a dal som si jedno alebo dve piva, potom som skúsil opäť becherovku kvôli esencii, nakoniec som sa vrátil zase k pivu, zase k becherovke, k pivu, k becherovke, no nakoniec som sa tak ožral, až som sa poblil. A teraz to po mne tak tieklo a kvapkalo a bolo to také mazľavé a lepkavé, nepríjemné na dotyk. Smrdel som a som bol zúfalý, čo budem robiť? A naraz mi priateľka vedľa poradí, skús Servil. A ja som ho vyskúšala naozaj. Bol som čistúčky ako zo škatulky, voňal som ako kvetinka. Vrátil som sa domov a nikto nič nepoznal. Servil, evropská jednička.